No tak moja prednáška bola mikrobiologická, to znamená, že ja na konferencii mladých praktikov som si zobrala tú tému ako za svoju, lebo som vzdelaním aj mikrobiológ, klinický mikrobiológ, takže táto prednáška konkrétne bola o atypických respiračných patogénoch, hlavne o tých najčastejších, teda mykoplazma, chlamídia, pneumónie, Bordetella pertussis, trošku sme načrtli do problematiky legionelózy, a spomenuli sme len tak okrajovo tie zvieracie chlamídia, psittaci, Coxiella burnetia, Francisella tularensis. No tak tam sme prebrali trošku mikrobiológie, diagnostiku, sme načrtli základné princípy a hlavne to, že je už dostupná molekulárno-biologická metóda, lebo tieto patogény sú nekultivovateľné, to znamená, že treba využívať priamy dôkaz PCR metódou. A potom aj serológiu, samozrejme, len tam je dôležité časovanie, čo je minimálne tie 2 týždne, kým sa objavia tie protilátky, takže treba na to myslieť. A potom sme tam prebrali aj liečbu a ukázali sme zaujímavé kazuistiky, čiže tie mykoplazmy hlavne vedia urobiť ťažké pneumónie aj u celkovo zdravých mladých ľudí, chlamídie, tie vleklé ochorenia a pertussis je na vzostupe, to znamená, že napriek očkovaniu máme tu čierny kašel, všetci vieme, takže riešime prípady. No tak čo sa týka tej oblasti mikrobiológie, tak tam je to trošku také, že veľmi centralizované, veľmi odtrhnuté od ostatných klinických lekárov, čiže viac konzultácie, viac bližšie tú mikrobiológiu tým praktickým lekárom, ktorí sú v kontakte s pacientami.